Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som chcel spraviť ešte reklamu nejakým rybárskym e-shopom alebo e-shopom s rybárskymi potrebami, kde predávajú posilovacie a doplnky, kde ja rád dravce chytám a dneska sa mi nepodarilo nič chytiť. Nemal som ani záber. Používal som teraz olej z tuniaka, už som ho setok minul, nemám žiaden posilovač. Z jedného e-shopu mi aj niečo slúbili zadarmo, ale nič mi neposlali. A chceli adresu aj telefónne číslo. A tu chceli aké takéto Sensat posilnovac Aromix. Sensat tekutý posilnovac Bombix. Tak vám môžem odporúčiť nejaké. Tuto majú Powerbite, ktorý mi z jedného e-shopu poslali zadarmo. Ale nechytil som veľa rýb, len pár takých pekných ostriezov. A to bolo asi prvý a posledný krát, co mi poslali. Ďalej tu je takýto na sumca. Black Cat spray na sumce. Takéto niečo by som chcel na sumca. Vyzerá, že vo Vajnoru videli sumcov, keďže už aj ich skúsali chytať. Zadarmo mi nikto posilovať nedá. Majú tu celiaké posilovacie, tak vám odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Tuto máte tie posilovacie. Ja by som chcel vlastne na šťuku, na zubáca, na sumca. Pochybujem, že by mi niekto poslal. Tuto máte vanilku, čokoládu, perník na kaprov. Tak vám veľa odporúčam, veď odkaz si nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi alebo s kontaktným formulárom. Ako ďalší e-shop, odkaz som mal aj nejaké veci, sa volá Rybarik EU, Rybarik EU, rybárske potreby, kde majú tiež takéto posilovace. Zaujímavé. Ja som mal jeden takýto posilovať na dravce. A to bol Predator Liquid. Ale vám odporúčam aj tento. Ďalej aj takéto som mal. Na šťuku. Máte tu ostré sumec, šťuka, zubáč. Na šťuku som mal. Chcel by som ešte na sumca a na zubáca. Tuto ich máte. Je to vlastne takáto plastička. Ďalej tu majú takúto pastu. Toto je ten Predator Liquid, čo som mal. Dynamite Bite. Tuto majú ďalšie posilovace. Bombix. To máte aj príchute. Predátor dravce, zubáč, pstruh. Mňa by veľmi potešilo toto Predátor dravce. Všetci vlastne na dravce. Na všetky dravce. Alebo tento na sumca. Takýto extra silný posilovač na sumca. Zadarmo mi nikto nedá. Tuto máte takéto. Nitro Booster. A to už sú, tuto máte sardinku. To by mohlo byť tiež na dravce. Červ. Kalamar grill. Kreveta. Je cesnak. Tie zaujímavé veci. Potom je tu takéto niečo. Tiež Predator Liquid. Stačí si kliknúť na odkaz pod videom. Nájdete tam vlastne kontaktné údaje, ktoré môžete vidieť aj tu. Alebo aj odkaz, kde vlastne, kde môžete napísať, ako opýtať sa nejakú otázku. Tak vám veľa odporúčam si kliknúť na odkaz.
A ďalej ako posledný je tu e-shop AS Rybár, Rybár od A po Z, kde predávajú tiež posilovace, ale všelijaké veci ako sú nástrahy, krmitka, krmiva, pruty, navijaky. Majú tu takéto všelijaké posilovace. Na konkrétne zaujímajú nadravce, ako je Sumec, Cuka, Zubac, Uhor. Vidíte, že tu majú toho veľa. Tak tiež vám odporúčam kliknúť na odkaz. Je tu veľa tých posilovacov. Potom sú takéto v dipe nástrahy. To je vyberač na nástrahy. Keď sú v dipe, to je dobrá vec. Tuto je na dravce. Ostré zubac, to by som veľmi chcel na dravce. Alebo majú aj súku zubáca. Sumca. Potom tu majú aj tento na sumca, extra silný. Posilovať na sumca Black Cat Flavor Spray. Monster Crab, Bloody Worm. Aj keď ja aj tak z týchto videí nič nemám a všetci si zo mňa len srandu urobili. Že mi niečo pošlu. A ja každému verím, ale už som taký. Tu aj celijaké veci, články, podobné veci. To máte aj televízia, rybárska televízia. Všetko rybolové. To je krásna súka, pozri to na tú tlamu. Toto je krásny sumec. Tak vám veľa odporúčam. A poteší ma každý like, odber a komentár. Tak vám teda veľmi pekne ďakujem za podporu, aj za sledovanosť. A prajem vám všetko dobré. Majte sa pekne, ahojte, čaute.